Vítajte v tomto novom videu a dneska tu budeme vyrábať napríklad jednu pokladičku a budeme mať tu aj pomocníka. A dneska dúfam, že sa bude videoko, ale musíte mať najprv aj jednu krabičku a hneď vám aj ukážem a na to predstavím nového. Možno už aj on bude natáčať, lebo teraz môj YouTube je už jeho, bo sme si vymenili mobile. No a práve tu a volá sa Paťo. A ukážem vám hneď postupy, že čo budete potrebovať napríklad. No a takže teraz budeme potrebovať hlavne hociakú krabicu, napríklad so stopáním mám ja napríklad. Nechce hociaké veľké a ja som už z toho kus aj urobila, ale nevadí. A vám sa to možno bude páčiť, hoci ako si môžete to urobiť. A potom budem, ešte raz krabicu. Napríklad keď tak dve kriedy s hodičkou, spinkovač, možno spinkovať, hlavne aj pero, že písať môžete, nožnice, napríklad takéto od Nutelly. Už tam vidíte lepidlo, lebo ja som to už lepila. Takéto hociaké tyčinkové lepidlo alebo tekuté, ale lepšie bude tyčinkové. A nejaké omalovánky, ale lepšie by boli antistresové. Ja som už toto vymalovala, ale to nemusíte, ja som to robila. A tu máte napríklad takéto pekné omalovánky. Tie si môžete vystrihnúť a nalepiť sem. A môžeme pokračovať. Teraz budeme robiť. Krabicou začneme. Krabicu otvoríte. Napríklad môže byť aj takáto otváracia. Ja som si vybrala takúto, lebo moja mamka jednu takú otvorila, bola pekná farba. No nevadí. Otvoríte a vyberiete si napríklad jednu omalovánku, pozriete sa, že aká je chrúbka, šírka, odstrihnete a môžete si to takto nalepiť. Ja som si vybrala dve. Na jednej strane bola takáto a na druhej zase páčiky. Kým som to už zalepovala, som si všimla, že to je aké pekné vzadu, tak som to takto dala. Môžete si najprv nalepiť alebo vyfať. Podľa mňa nalepiť a urobiť veci tak a potom môžete vyfarbiť, čo ostalo vonka. No a môžeme ísť napríklad pekná, keby ste mali takéto náhodičko. Pekná by bola aj, tu mám papiere nejaké, pekná by bola napríklad aj takto, alebo hociako. Ale najviac sa mi páčia tieto dve strany a ešte tieto dve strany, lebo som to už písala niečo, aj tieto dve, proste už všelijaké s tým. Takéto mám pre stovičku, teraz tento zajtra je najkrajší podľa mňa. A tu mi už mamka vymalovala. Čo tu mám tak. No, keď to máte vybraté, dáte si to takto, napríklad, akože som si to dal mať takto. Občaslíte, že je to treba odstrihnúť, dáte to dnuka, nalepíte a ešte dej. Vybrať a dáte to takto. Alebo keď to máte menšie. To bude proste jedna pokladnica. Tu máte túto nutelové, vršok nutelový. Môžete byť aj väčší, aj menší, ale lepšie takéto skôr. Tu si dáte lepidlo. Tu máte takto. Tu nedávajte lepidlo, na druhú stranu dávajte. Tu dáte lepidlo, chvíľka. No, dáte na to lepidlo. Vyberiete si jedno miesto. Najprv skôr vymete si miesto, kde si to dáte lepidlo a nalepíte. Vyberiete si napríklad nožnice. Tu, kde sa to drží,
takto si to dajte a pomasírujte, aby sa to tam dobre nalepilo. A neviem, kedy tu príde môj asistent, keď mi bude môcť keď sa mu bude môcť postaviť a pomáhať mi, alebo pozerať aspoň, že by si aj on mohol vyrobiť kapece. Tak, keď to tam bude dobre držať, tak tam budem. A napríklad urobím jeden pokus. Počkajte chvíľku. A teraz, keď už to tam máte nalepené, môžete napríklad, tu budete mať drobné, urobíte si jednu čiarku, kde by ste mohli mať potom papierové peniaze, dáte tam čiarku, teraz toto dáte na bok a choďte si na jeden karton. Ja už idem si aj ja pohľadať, chvíľka a budem tu počkať. A keď napríklad stačí taká teta, bude asi nedobrá, ale hociaký kartón z obchodu. Zoberte si tú krabicu, nie ten, ale tú krabicu a obkreslite si tú jeho tvár. A keď to máte, tak to vystrihnete, ale nech to bude dobre vystrihnuté, lebo inak to nebude dobre vyzerať. A keď to bude hotové, budete mať ešte jeden vec k tomu urobiť. Ja som si s tou kriedou takto urobila, aby ste aj vy videli. Môže to byť také ako tabletku. Vystrihnete a potom vám poviem postup. A keď budete mať ten karton vystrihnutý, premerte si to takto, že máte krabicu a dáte si to takto, odmerať tam. A kde máte tú čierku, si to tam dáte, presne si to tam odmeráte, aby vám to nespadlo alebo nejako inak. Tak si to takto prehnite. Tak, potom tu dáte lepidlo a dáte to takto na čiaru, aby vám to dobre stáť. A potom si ostatné môžete už urobiť vy a hneď budeme pokračovať, iba potrebujem urobiť aj ja. Chvíľka reklamu. No a keď to máte, môžete si to nalepiť a takto by vám to malo vyzerať z boku. Túto dieru si nevšímáte, tu si môžete napríklad, keď máte tie gumičky, ktoré si môžete vyrobiť náramky, náhrdelníky, hocičo, to si môžete napríklad niečo vyrobiť a túto to nalepiť pekne. Bude to vyzerať dobre. Napríklad, ja som vám tu budú drobné, tomto, tu, a keď sa mi už tu padlo nevadí, a keď sa mi to tu už nezmestí, tak sa mi to kľudne rozsype. A toto budem mať papierovku. Vy to môžete mať také isté. A chvíľku počkáte a hneď dohovorím, že ako môže byť ďalší postup napríklad. A ešte niečo, keď to budete mať hotové, tak môžete si urobiť aj napríklad niečo, že obalíte napríklad, keď sa vám nepáči. A to bol môj brat, práve si stráti peniažky. A ešte niečo. Môžete si vybrať napríklad kúšček tých pomalovaniek a nalepíte napríklad do stolic hocikde a nalepíte si to tam a keď to chcete vymalovať kľudne a napíšete si tam meno, aby ste to vedeli. No a ešte niečo. Keď to budete mať hotové, zoberete si zošit, papier, hocičo. Ja mám, našla som takýto papier. Tak tu a napíšete napríklad, napíšete všetko, že dáte na 3 polovičky a tu dáte čiarky a nalepíte dátum, napíšete napríklad, že kedy si to dostal, koľko som dostal a koľko mám teraz, napríklad. Bude to podľa mňa dobre a keď sa vám toto videoko páčilo, tak dajte like, alebo dislike, alebo keď chcete, tak alebo mi dajte jeden komentár. Čaute na budúce a o chvíľku príde ďalšie videoko.
Takže, a pozdrav sa, nový, a čaute.